Teória veľkého tresku je sitcom, ktorý u mnohých rezonuje. Čo vidíte, keď si ho pustíte, je banda nerdov navigujúcich lásku, život a kvantovú fyziku. Však, pod veselosťou a chytľavými vložkami tohto seriálu sa skrýva hĺbka, najmä pokiaľ ide o ženské postavy. Pozastavili ste sa niekedy nad záhadnými životmi žien, ktoré dodali príbehu srdce? Keď sa ponoríme hĺbšie, pripravte sa, že budete príjemne prekvapení nevyslovenými tajomstvami žien z teórie veľkého tresku. Kaylee Cuoco viac než len Penny. Pred leskom hollywoodskej slávy bola Kaylee Cuoco ako ktorákoľvek iná ctižiadostivá herečka, ktorá hľadala prielom. Kaylee sa narodila v roku 1985 a na svoju hereckú cestu sa vydala pomerne skoro. Vystupovala v rôznych televíznych reláciách, vrátane jej pozoruhodného účinkovania v seriáli Charmed. Netušila však, že sitcom o skupine svojrázných fyzikov sa stane rozhodujúcim momentom v jej kariére. Vstup Kaylee do teórie veľkého tresku bol niečo ako náhoda. Po práci na Charmed s ňou mala sieť iné plány. Predstavovali si ju ako hviezdu spin-offu. Kaylee však v snahe o jedinečnú rovnováhu medzi pracovným a súkromným životom, ktorú sitcom ponúkol, odmietla ponuku siete. Čoskoro sa zoznamila so scenárom o vedcoch a dievčati odvedľa. Hrajúc rolu Penny, priniesla srdce a dušu do show, ktorá bola spočiatku len o mozgu. Ale je tu malé tajomstvo. Pred jej prvou scénou s Jimom Parsonsom, ktorý hral Sheldona Coopera, sa nikdy nestretli. Napriek tomu, neumyselný čin zahŕňajúci Jimov boj s ostružinou jej stačil na to, aby si v ňom uvedomila komického génia. Napriek chémii na obrazovke a prípadnej slave sa Kaylee v prvých epizódach seriálov úplne nepredávala. Fakt, ktorý by mohol mnohých zanetených fanúšikov prekvapiť je, že raz v rozhovore s Jimmym Kennelom úprimne priznala, že podľa jej slov bola prvá sezóna na nič. Keď však sledovanosť rastla a séria našla svoju základňu, tieto počiatočné výhrady sa premenili na hlbokú náklonnosť k show a jej obsadeniu. Kaylino stvárnenie Penny bolo skvelé, ale jej život mimo natáčania bol rovnako zaujímavý. Zvláštne o prejazdu na koni čelila triznivému incidentu, keď počas lekcie spadla z konia, čo viedlo k ťažkým zraneniam. Táto nehoda bola taká vážna, že takmer prišla o nohu. Ak sa teraz pýtate, prečo bola Penny v niektorých epizódach 4. série častejšie za pultom dovárne na cheesecakey, tak toto je dôvod. Život však nebol len o nehodách a nešťastných incidentoch. Kaylee prechovávala ďalšiu atletickú lásku, ktorou bol tenis. Nebol to len prechodný záujem, hrala súťažne a raz sa umiestnila na 54. mieste v kategórii dievčat do 14 rokov. Ak ide o jej romantické snahy, málo kto vie, že s hercom Johnnym Galeckým, jej seriálovým kolegom, spolu začali chodiť mimo obrazovky. Ich románik sa snažili utajiť, no aj napriek tomu sa nakoniec v roku 2010 vydali každý svojou cestou. Majím Bialik od sitcomu Blossom cez neurovedkyňu až po Amy. Predtým, ako ju svet poznal ako svojrázú neurobiologičku Amy Farrah Fowler, bolo Majím Bialik už známym menom z úplne iného dôvodu. Pre mnohých bola typickou tínedžerkou 90. rokov z milovanej show Blossom. S podajným klobúkom a neprekonateľným duchom, mladá Majím očarovala publikum týždeň čo týždeň. Predviedla hĺbku a nuancu vo svojom herectve, ktoré ďaleko presahovali jej roky. No práve keď jej rovesníci v Hollywoode začínali ochutnávať opojné lákadlá slávy, Majím si vybrala inú cestu. Namiesto toho, aby sa naháňala za hollywoodským snom, sledovala sen z iného druhu, kariéru v neurovede. V roku 2007 získala Majím doktorát v neurovede z UCLA. Bol to pôsobivý úspech, ktorý ukázal jej dvojitú oddanosť hereckým aj akademickým vášňam. Je to skutočná láska k vede, vďaka ktorej je jej stvárnenie Amy Farrah Fowler v teórii veľkého tresku také autentické a presvedčivé. Pre Majím bola postava viac ako len riadky zo scenára. Bolo to rozšírenie jej vlastnej osobnosti, spojenie jej osobnosti na obrazovke s jej odbornosťou mimo obrazovky. Táto bezproblémová integrácia jej skutočných vedomostí do roli dala Amy autentickosť, ktorá hlboko zarezonovala u fanúšikov seriálu. Nie je divu, že stvárnenie Majím bolo oslavované viacerými nomináciami na ocenenia. Ďalej upevňuje svoju pozíciu všestrannej herečky, schopnej spájať intelekt s umením, ale reflektor často osvetľuje viac ako naše úspechy. Tiež vrhá do ostrej úľavy boje a skúšky, ktoré sprevádzajú život žitý na verejnosti. Počas svojej kariéry Majím hovorila o svojich bojoch s duševným zdravím, najmä o depresii. Táto úprimnosť o jej bitkách poskytla útechu nespočetnému množstvu ďalších, ktorí riešili podobné výzvy, vďaka čomu bola inšpiráciou na obrazovke aj mimo nej.
Keď sa ponoríme hlbšie do zložitosti jej života, je zrejme, že Maim je nielen herečka a neurovedkyňa. Je tiež nadaná hudobníčka. Zatiaľ, čo relácia občas poskytla divákom pohľad na jej hru na harfe, len málo kto si uvedomuje jej znalosť hry na klavír, trúbku a basgitaru. Tieto skryté vlohy len ešte viac počiarkujú jej mnohostrannú povahu. A potom je tu jej život matky, ďalšia rola, ktorú prijala s rovnakou vášňou a oddanosťou, ako prináša do svojich profesionálnych aktivít. Sklbiť materstvo s náročnou kariérou má svoje výzvy, no pre Maim je to všetko súčasťou jej cesty. Melissa Rauch, hlas za Bernadette. Pre mnohých hercov môže jediná rola definovať kariéru. Pre Melissu Rauch bola touto úlohou Bernadette Rostenkowski v Teórii veľkého tresku, ale predtým, než túto rolu obsadila, bola Melissina cesta poznačená skromnými začiatkami, vytrvalým úsilím a vzplanutím pre umenie. Melissa vyrastala v Marlboro, New Jersey a jej sklony k herectvu sa prejavili skoro. Miestne divadlo a školské hry jej poskytli úvodnú ochutnávku javiska a keď dosiahla vysokú školu, bola odhodlaná premeniť svoju vášeň na povolanie. Po absolvovaní vysokej školy Marymount Manhattan v New Yorku začala Melissa svoju kariéru v stand-up komedii, pričom sa zapojila do neslávne známeho komediálneho okruhu mesta. Melissa, ktorá prešla zo stand-up komédie do televízie, hrala spočiatku v Teórii veľkého tresku úlohu čašníčky. Diváci vtedy ešte netušili, že sa táto zdanlivo veľajšia postava čoskoro premení na jednu z najobľúbenejších postav seriálu. Ako Bernadette, Melissa priniesla do série jedinečnú energiu, no bol to ikonický hlas jej postavy, ktorý zanechal nezmazateľnú stopu v publiku po celom svete. Vytvorenie tohto zreteľného vysokého tónu nebolo len šťastím, bola to precízne navrhnutá voľba. Inšpiráciu čerpa od vlastnej matky, no umocňuje ju pre komediálny efekt. Melissa vytvorila hlas, ktorý bol roztomilý a zábavný a stal sa definujúcou črtou jej postavy. Avšak hoci na obrazovke hrala sebavedomú nezmyselnú mikrobiologičku, mimo obrazovky sa potýkala s pochybnosťami a výzvami, ktoré testovali jej odolnosť. Jedným z najpalčivejších momentov v jej živote bol boj s potratom. Zármutok zo straty dieťaťa je hlboký a Melissa túto bolesť nasmerovala napísaním hlboko osobného videa, ktoré vrhlo svetlo na tiché boje, ktoré mnohé ženy znášajú. Zdieľaním svojho príbehu nielenže našla katarziu, ale poskytla aj útechu nespočetnému množstvu ďalších ľudí, ktorí čelili podobným žiaľom. Podsta Carol Ann Suzy, neviditeľnej matke. V show charakterizovanej výnimočnými postavami a nezabudnutelnými výkonmi má úloha Carol Ann Suzy v Teórii veľkého tresku jedinečné miesto. Ako hlas pani Volovic, Howard matku nikdy nevidel, ale vždy počul. Táto postava sa stala jednou z najznámejších, aj keď neviditeľných postav v seriáli. Keď sa však závesy zatiahli a smiech utichol, po odchode Carol Ann v roku 2014 zostalo prázdno, ktoré sa nikdy nedalo skutočne vyplniť. Hlas Carol Ann Suzy bol viac ako len komediálny doplnok. Bol to základný prvok zvukovej scény show. Aj keď sa jej prítomnosť nikdy vizuálne neprejavila, emocionálnu závažnosť jej postavy bolo cítiť v celej sérii. Výzva predčasným odchodom Carol Ann bola mnohoraká. V praktickej rovine museli tvorcovia relácie jemne prechádzať dejom. Namiesto toho, aby sa rozhodli pre unáhlené nahradenie alebo krkolomný rozprávacký zvrat, rozhodli sa uctiť si odkaz Carol Ann jemnými poctami, ktoré hlboko zarezonovali u fanúšikov. V nasledujúcich epizódach odkazy na pani Volovic pokračovali, čím sa zabezpečilo, že jej duch zostal nezmazateľnou súčasťou série. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.